Ahojte priatelia, ja vás vítam späť pri sledovaní ďalšieho dielu z mojej série kariéry trénera cestujúceho po Európe, Slováka cestujúceho po Európe, aktuálne teda za tým FC Middlesbrough. Pohľadom na tabulku si môžeme všimnúť, že sme za polovicou sezóny, aktuálne už teda aj za prestupovým oknom, ktoré skončilo, no a ako vidíme, tak Newcastle vedie s 56 bodmi po 24 zápasoch našu Premier League. Naháňa ho Manchester City s 50, Aston Villa tiež nie je ďaleko so 48, ale predsa sa to začína tak trošičku tam trhať. No a my sme na 5. pozícii, perfektné miesto so 45 bodmi. Našim najbližším superom bude FC Chelsea, ktorí sú naši susedia. No a pod nami sú s trojbodovým odskokom Manchester United. Sme prvú sezónu v Premier League, fantastické výkony podávame, naozaj ten tým sedí tak, jak som si to predstavoval. V podstate všetky posily, ktoré som v lete priviedol, tak naozaj hrajú perfektne a aj vďaka ním, ale pochopiteľne aj vďaka hráčom z minulej sezóny. No a samozrejme nesmieme zabudnúť na Martina Dubravku, hlavne vďaka nemu sme tam, kde sme aktuálne. Čo sa týka Francúzska, tam je to po 20 zápasoch, PSG na čele so 48 bodmi, je tam 6 bodový odskok od Olympiku Marseille, taktiež Lyon ich naháňa. Fajn. Mne sa francúzska liga veľmi páči, rozmýšľal som, že by som hľadal angažma primárne tu, to nasledujúce. A uvidíme, ktoré týmy by boli schopné akceptovať moju žiadosť, v prípade, ktoré by mi ju ponúkli. Pozrieme sa potom aj na zoznam tímov, ktorých mám vybratých. No ale nasleduje Bundesliga. Tam je to Leverkusen, rovnako s Bayernom, Mníchov s rovnakým počtom bodov, Dortmund takisto 40 bodov, Wolfsburg 39, veľmi tesné, 5. miesto 38, tu je to naozaj boj, ale ešte do zápasu do konca sezóny, takže myslím si, že ešte určite nie je rozhodnuté ani zďaleka. V Taliansku Juventus a Atalanta na druhom mieste, taktiež veľmi tesná sezóna zatiaľ, gratulujem k takýmto výkonom. No a v Španielsku je to Barcelona na čele po 21 zápasoch. Je odskočená o 2 body od Realu Madrid, ale myslím si, že stále to bude tuhý boj. Atletico už stráca, dokonca aj zápas má navyše a je tam už 4-bodový rozdiel, respektíve na prvé miesto 6-bodový dokonca až. No a my sa už pozeráme na našeho najbližšieho supera a to je FC Chelsea. Vidíme, že tým fantastický, hrali sme s týmto superom už túto sezónu a myslím si, že sme aj vyhrali veľmi tesne vtedy a že to bol naozaj veľmi ťažký súboj, tak som zvedavý, ale majú teraz fantastickú šnúru, ale nám sa tiež darí, takže ja si myslím, že by to mohol byť vyrovnaný súboj a veľmi sa na ňu teším. Predtým sa ale môžeme ešte mrknúť na tie týmy, ktoré mám v hľadáčiku. Z Nemecka sú to dva týmy, je to Stuttgart a Frankfurt. Stuttgart hrá aj vysoký pressing a tí hlavne akože pýtajú dosť často moju pozornosť, mi píšu už hádam 3. alebo 4. mail, ale aktuálne na to samozrejme nereagujem. Čo sa týka Talianska, tak tam mám vybratý Neapol a Fiorentinu. Tieto dva týmy sú pre mňa celkom zaujímavé, s tým, že pri Fiorentine je to Road to Glory, pri Neapole je už v zostave Lobotka, ak teda nezmenil pôsobisko. Ďalej, čo sa týka Španielska, je to Real Sociedad a raz v budúcnosti snáď Atletico Madrid, je tam aj Hansko Dávid, takže verím, že možno v budúcnosti. No a čo sa týka Francúzska, tak tu som vybral Strasbourg a Olympique Lyon. Lyon veľmi kvalitný tím, ašpiranti aj na európske súťaže, aktuálne sú v nich tiež. Je tam dokonca aj náš brankár Dominik Greif a sú tam aj dvaja chalani z Čiech, takže to by tiež mohla byť zaujímavá voľba. No a Strasbourg takisto hrávajúci európske súťaže, aj keď tie nižšie, ale tiež by to mohlo byť zaujímavé Road to Glory. Takže toľko k týmom, ktoré sledujem a uvidíme, čo na konci sezóny z toho vznikne. Naša zostava bude vyzerať následovne a ja si myslím, že bez nejakých ďalších okolkov sa môžeme ísť rovno na to vrhnúť. Takže držte palce, dámy a páni, a ideme na to. Krásny pohľad na Stamford Bridge a ja si myslím, že už čo chvíľa začne zápas. Je to tak, úvodný výkop majú domáci, počasie nám teda veľmi nepraje, daždivé, ale musíme sa s tým popasovať. No a ja si osobne myslím, že keď podáme dobrý kolektívny výkon bez nejakých zbytočných chýb, tak môžeme uspieť. Ale bude to určite veľmi náročné, pretože Chelsea je veľmi kvalitný super
a sú na rovnaké pozície ako my, ale teraz skoro urobili chybu, žiaľ, sme to nevyužili. Teraz pozor na to. Necentrujte si to do vlastnej 16-ky, chalani. Teraz celkom fajn spracovanie. Doj by mohol vysunúť McGreeho, ale ten by to mal to ťažké a bol hlavne tiesnený hráčom, takže toľko z našej prvej príležitosti a myslím si, že zatiaľ v prvej úvodnej 10 minútovke majú viacej z hry domáci, nie sa čomu čudovať, keďže my sa nevieme dostať k lopte. Pane Bože, chalani, robte s tým niečo. Toto nie. OK, skúsime vyvinúť na nich nejaký ten väčší tlak z našej strany, pretože tým sme známi, že keď to robíme, tak sa nám aj darí. Teraz, tak toto bolo veľmi tesné, ale Dubravka našťastie nemusel zasahovať. Rozohrávka nakrátko a ja si myslím, že prihrávka do behu na Alexandra Baha by mohla byť celkom zaujímavá. On skúsil centrovať na druhú stranu na McGreeho, ale tam fantasticky Dumfries zasiahol. Tak toto bola veľmi dobrá práca, ale od obých dvoch tá prihrávka mala oči. Teraz sa ale musíme vrácať, chalani, bránime sa. Budem mu to prihrávať, žiaľ. No je to také nemastné, neslané zatiaľ. Oni si pinkajú, my sa k lopte nevieme dostať. A teraz je tu chyba a Dávid Strelec ju nevyužil, škoda. Odskočila mu lopta, respektíve mal ju na dlhú nohu. Ale keď robia chyby, keď tlačíme, takže musíme tlačiť aj naďalej, len aby sme sa príliš neunavili hneď od začiatku, preto to nechcem nejakým spôsobom pušovať. Ale zase na druhej strane, keď nie teraz, čo keď potom dostaneme rýchly gól a no. Teraz výborná práca. Skúsime to posunúť, ale dobre nás pokrývajú, naozaj tie druhé lopty nám nejdú. Skúsime do behu na Whittakera, ten si to spracuje, skúsi si to zaseknúť a získa aspoň rohový kop, fajn. Ale Šaloba výborne. Bak to skúsi ocentrovať, teda Whittaker, pardon, na Dojga a Dojg môže hlavičkovať. David Strelec by mohol strieľať, ale dúfal som, že si to skôr dá na nohu ako na hruď, respektíve na hlavu. A ich výborné zachytenie našej rozohrávky a teraz perfektná kľúčka od Esteva. Tak, teraz si nás podali a vyškolili nás. Chalani, musíme hrať našu kompaktnú hru. Neopúšťajte pozície, skúste zatlačiť. Hovorím, neopúšťajte pozície. Dobre. Škoda, že sa nám nepodarilo získať loptu. A toto by mal byť offside. A je. Je to tak, toto máme potvrdené. A riadny. No určite rozohrávka na krátko. Skúsime loptu vrátiť späť. Skúsime na jeden dotyk. A skúsime vysunúť Davida, ale tam Fofana perfektne si ho pokryl. Lermat by teraz mohol vyhrať hlavičkový súboj. Aj sa mu to podarilo, ale výborná práca, naozaj obrany Chelsea hrajú fantasticky a to treba pochváliť, lebo na toto žiaľ nemáme momentálne v tejto fáze hry a nevieme sa proste presadiť v útoku, nevieme si tam urobiť priestor, ale keď urobia chybu, tak vtedy si priestor spraviť vieme. Šaloba naháňa Whittakera, ten si to podrží, skúsi znova odcentrovať a nebolo to zle myslené na zadnú tyč, ale bol McGree pokrytý, takže tam toho nemohlo veľa vzniknúť. Teraz škoda, že sme nevyužili tú príležitosť. Blíži sa nám koniec polčasu, teraz nedostať hlavne gól, nevysúvaj sa stredný obranca. Ani na to nemyslí. Nie, že si nás vytiahnu pekne a vykľúčkujú.
ale teraz výborne si tam našiel priestor. Teraz krásny blok a Whittaker to musí odpáliť. A samozrejme my už šancu nedostaneme, ale to vôbec nevadí. Ideme si oddychnúť a čo to si povedať do šatní a vidíme sa v druhom polčase. Sme späť, tentokrát rozohrávame my. V polčase padli tvrdé slová, pretože nehrali sme vôbec kompaktne, strácali sme tie druhé lopty, nevedeli sme si vytvoriť príležitosti a bolo treba naozaj trošku pritvrdiť. A vyzerá, že to možno mohlo aj zabrať. Megri skúsi na opačnú stranu na Whittakera, ale tam výborne Kukureja, Pane Bože, koľkokrát to skomolím. A teraz David Strelec obrovskú šancu premrhal a ani ju neuvidíme, škoda. Teraz Dojk sklepne na Megriho, ten mu to vráti. Skúsi to premiestniť na opačnú stranu. Teraz fajn, Cedler mu by sa to mohlo dostať k Whittakerovi. Tento neposunie na Alexandra Baha a prichádzame o loptu veľmi nešťastným spôsobom pri prechode do útočnej fázy. Toto je presne to, čo nechcem. Proste keď prídete o loptu, tak treba proste naháňať tých hráčov a nie im ustupovať. Páne Bože, čo to bolo? Teraz Cole Palmer, fantastický. Ešte druhé lopty zbierajú. Toto smrdí. Opatrne. A teraz nepodarí sa nám dostať odtiaľ. To je neuveriteľný tlak, aký na nás teraz vyvinuli Chelsea. A teraz poloto s faulom, môžeme ísť dopredu a Dojk to skúsi odcentrovať na opačnú stranu na Whittakera. A ten by to mohol stihnúť pred Kukurejom, ale nestihol. Škoda. Toto mohla byť zaujímavá príležitosť. Škoda. No... Vôbec nehrajú nejaký atraktívny futbal, ale musím povedať, že síce majú určite viacej prihrávok, možno aj viacej striel predpokladám a šancí, alebo vypracovaných šancí minimálne, ale pozrite, čo robia, absolútne si to len tu ťukajú a to je proste, neviem, no je to nezaujímavé pre mňa osobne takýto typ futbalu, takže budeme s tým musieť, bože, chcel som povedať, že budeme s tým musieť urobiť niečo my, ale oni normálne neuveriteľným spôsobom proste zás si budú len a len pinkať vzadu, to je hrozné a bola to opäť chyba, ktorú teraz možno potrestajú, ale aspoň idú už do útoku. Estevao je neuveriteľne rýchly, ten si to zasekol a tuším som to zakrikol, nejdem to asi ani ďalej. Ja neviem, či musím nechať trochu priestoru, aby sa rozbehli, alebo jak to tá hra myslí, ale prenesme to na opačnú stranu. Whittaker nemá absolútne žiadnu podporu. Ako chceme hrať? Výborne teraz na Alexandra Baha, to bol myslím sverný pán. Tento skúsi, ale neskúsi to tak, ako som si to predstavoval. Teraz som omylom stlačil ešte, že bol tak ďaleko ten gombík, pretože to by bola taká žltá alebo možno aj červená karta, že dovidenia. OK, neviem čo je toto zač, ja sa ospravedlňujem, čo tá hra robí, ale toto je hrozné proste. Tak, a ideme striedať. Posielame na trávnik 5 hráčov. Vidíme, že aj Chelsea strieda. Pedro Neto a Gabriel Jesus ide hore, ak som dobre videl. No, nás neukážu, ale to nevadí. Podstatné je, že vystriedame. A teraz toto bola obrovská chyba, ktorá by nás mohla stať buď drahocenný čas, alebo aj gól. Respektíve celý zápas. Teraz výborne na El Malu. Skúsime ísť stredom cez Deleho. El Mala do behu. Toto by mohlo výjsť.
Prenesieme to na opačnú stranu a Elmala to nepreniesol dostatočne dobre. Teraz musíme ísť naspäť na Deleho a tento absolútne pokazil. To bola hrozná prihrávka, ktorá mala ísť úplne inám. A toto by ešte teoreticky mohla byť posledná šanca, ak by sa podarilo správne odcentrovať. Dele by sa mohol otočiť a vystreliť a je to gól v nadstavenej 92. minúte. Normálne som sa až zakoktal z toho, wow. Je to tam, tak toto je neuveriteľné. My sme otočili, respektíve rozhodli zápas opäť v nadstavenom čase. Ale absolútne otrasný futbal hrali Chelsea tentokrát. Toto bolo šťastie na našich kopačkách, že sme takto rozhodli, ale perfektne sa zorientoval Dele, otočil sa tam skvele, aj keď je väčší, zavalitejší, ale zvládol to výborne a brankár sa síce hodil tým smerom, ale nemal šancu. Perfektne. Vyhrávame teda 1-0 a tento zápas sa už len kozmeticky odpíska. A je to tak. A tým pádom predskakujeme Chelsea a ideme na 4. miesto, tuším. Tak to je neuveriteľné, čo sa teraz deje v Premier League a akú formu máme. Naozaj absolútna fantázia. Máme tu nejaké správy od chalanov. De La Vega sa sťažuje, že by chcel viacej hrať. Rozumiem tomu, budem ťa viacej striedať, pretože chcem, aby si sa rozvíjal. A Zene ďakuje, že je naspäť v zostave, samozrejme, ale robíš mi radosť, pochválime ťa. No a našim ďalším superom bude Aston Villa na 3. pozícii. Takisto výborné výkony túto sezónu, fantasticky im to ide. Myslím si, že perfektné a uvidíme, ako tento zápas dopadne. Tento zápas si dáme simulovať, no a poďme držať chalanom palce. Je to vysoká prehra 1-4 s Aston Villou. Harry Kane v 85. minúte završil štvrtý gól a vidíme, že od 14. minúty sme prehrávali. Zacharia, práve náš nový príchozí, znova skoroval v ďalšom zápase, vyrovnal na 1-1, ale druhý polčas dokonca aj s vylúčeným hráčom zvládli fantasticky a my sme si ani neškrtli, takže 9-3 nastrelí, jednoznačné víťazstvo Aston Villa. Čo som vám chcel ešte ukázať, sú chalani z juniorky, ktorých som povolal, respektíve ktorí ma zaujali natoľko, že som im dal tú šancu, aby išli do našej juniorky. Sú to chalani zo Slovenska, mal by to byť tento Dalibor Barta. Má 3 herné štýly, pomerne vysoký ten potenciál, ktorým by mohol hrať, má 16 rokov stále. No a my aj tým, že pôjdeme do ďalších klubov, tak stále budeme chcieť hrať s tými 2 Slovákmi a viacerými v tíme. Takže čím viac ich povolám už teraz a budú môcť sa rozvíjať čím skorej, tak v neskorších fázach hry, kedy budeme v iných tímoch, títo chalani už budú môcť mať cez 20 rokov a budú môcť naplňať ten potenciál. Takisto tento Vladan Novotný, 17-ročný, vyzerá fantasticky, jemu som už nastavil to zbiehajúce krídlo. V 17 rokoch už zvyknem nastavovať konkrétny tréningový plán, ale kým ešte nemajú 17, tak to nechávam na vyváženom, nech naozaj rastú kontinuálne všade. Po dlhšej dobe sa môžeme pozrieť aj, aké ciele od nás teda vedenie má. Odvrátenie zostupu, to si myslím, že túto sezónu už naozaj nehrozí, respektíve, že je to splnené. A postup do 8 finále v FA Cupe, no naozaj čaká aktuálne ďalší zápas v FA Cupe, takže uvidíme, ako to dopadne. Táto časť krátkodobých cieľov, no aj to tá dlhodobá, že umiestniť sa v strede tabulky. Aktuálne to vyzerá tak, že to splním všetko naraz. No a bez ďalších okolkov by sme sa mohli vrhnúť aj na FA Cup a to je zápas proti Hull City. No a tentokrát to spravíme trošku inak a uvidíme, ako to dopadne. Naša zostava vyzerá takto, David Strelec v útoku s Delem, je tam Megri, Whittaker na krídlach, no a vzadu som dal šancu krídelným obrancom tiež z lavičky a ešte som opäť zabudol zmeniť brankára, takže hneď som späť. No a teraz sa už môžeme ísť na to vrhnúť a dáme si to štýlom hrať najdôležitejšie akcie. Som zvedavý, ako toto dopadne, pretože to môže dopadnúť aj dobre, aj zle. Ale verím, že chalani sa rozcvičia dostatočne a že podáme výborný výkon proti Hull City.
No a úvodná akcia patrí Hal, tak som zvedavý, že ako dopadne a pevne verím, že neschytáme hneď gól od začiatku, lebo toto, čo mám skúsenosti s týmto čiastočným simulovaním týchto akcií najlepších, je to, že sa vám veľmi často nedarí naozaj. Teraz stratil loptu, ale miesto toho, aby sme dostali protiútok, nám to loptu zobralo a znova je tu protiútok týmu Hal. Toto je presne to, že vy môžete byť stokrát lepším tímom, veľakrát sa mi to už stalo a ono to ten systém proste nezaznamená dobre a dáva to obrovské šance. Teraz penálta na našej strane, tak toto som, hádam, ešte nezažil v takomto čiastočnom simulovaní. No tak to ideme na to. Perfektná práca, vystihli náš smer, brankár vystihol smer, ale aj tak sme gól premenili. Perfektná práca od Whittakera. Teraz center z našej strany a prihrávka na Davida Strelca, ktorý si to spracuje a by mohol skorovať a iba žrť, neuveriteľné. Teraz opäť vyzerá to tak, že Conway príjma tento center a nespracoval to úplne ideálne, ale toto by mohla byť zaujímavá akcia a žiaľ sme loptu stratili, škoda, z tej druhej vlny sme možno si to mohli podržať viacej, ale teraz sa už venujeme šanci Hal, pretože vyzerá to tak, že sa dostali k lopte po dlhšej dobe. A tak toto bolo nádherné prenesenie hry na opačnú stranu. A perfektný center do 16-ky, ale dobre sme zblokovali tú loptu, odstrelili ju od 16-ky našej a teraz obrovská chyba, ale offside. Opäť útočí Hal, no. Opäť útočí Hal. A teda nie úplne najkrajšie, ale ja som si myslel, že sme vybojovali tú loptu. Teraz sme ju vybojovali a protiútok Morris po Mechalani naozaj si zabiehajte. Whittaker teraz skúsi si spracovať tú loptu ešte a stratili sme ju. Žiaľ. Je to ale víťazstvo 1-0 v tomto polosimulovanom zápase a no neviem, či toto budem opakovať ešte, ale OK, na prvý pokus celkom fajn, 1-0 môže byť. Postupujeme ďalej, to je dôležité. Dele nám píše, že sa bál, že ho chceme vymeniť, no priateľu bolo k tomu dosť blízko, ale potrebovali sme skôr posilniť ten tím a chcel som ďalšiu konkurenciu, takže som rád, že sa k tomu postavil takto. Hrávaš oveľa lepšie, ako som v poslednej dobe čakal, pretože hrával si horšie, nebol si v tej správnej forme, ale proste ti iba trvalo dlhšie, aby si sa do toho dostal, takže ja som v to aj pevne dúfal, preto som si ťa vybral, takže som rád a očakávam, že budeš pokračovať v týchto výkonoch. No a píše nám aj McGree, že má v poslednej dobe dobrú formu a chcel by proti Liverpoolu hrať. Porozmýšľam o tom. V predchádzajúcom zápase som nebol až taký spokojný s výkonom, takže uvidíme. Zvážim to. No a náš následujúci super je opäť Liverpool. Ja už neviem ani zrátať, koľkátýkrát túto sezónu sa s ním stretávame. A nemajú najlepšiu formu vôbec, sú na 11. pozícii, takže ja si osobne myslím, že budú útočiť všetkým, čím môžu. Je tam 200 miliónová posila Nico Williams, ktorý akože robí problémy, aj nám robil problémy, ale neviem, no majú ten tým strašne nabitý. Pozrite sa, je tam Wirtz, Isaac, Williams, to sú všetko noví hráči, Szoboszlai, proste obrovské mená a sú na 11. pozícii, ale tak každému sa môže nedariť. No a proti Liverpoolu sa postavíme v tejto zostave, takže Elmala, Zene, Nipan a De La Vega útok, Morris Lerma defenzíva, no a Doig, Malanda, Jones, Bach sú v obrane takisto, samozrejme. Nesmie chýbať Martin Dubravka. Myslím si, že môžeme ísť na to, chalanom verím, no a tento zápas si ideme zahrať. Arne Slot určite nie je nadšený a je dosť možné, že pod ním aj praská stolička, ťažko povedať, akože zatiaľ som nič také nepostrehol v novinách, ale
Liverpool na domácej pôde rozohráva, je to tu a opäť klasický odkop, aby získali priestor pri našej 16. Robievajú to tie týmy, ale my sa s tým popasujeme, verím. Skôr by som to povedal, že je to také zo zúfalosti trošičku možno už, aby sa rýchlo dostali do útoku. Možno k tomu nemajú teraz veľmi. Skúsme vysunúť naspäť Bach, Dele Vega, odcentruj to na opačnú stranu, ale nepodarilo sa ti to spracovať. Teraz Kerkeš výborne, ale skúsme zatlačiť, keď sme tu s chalanmi. Nenechajme sa oklamať. Teraz výborne to spravil Nico Williams a Florian Wirtz upaluje dopredu, ale stíhaný Alexandrom Bachom, ktorý mu fantasticky zobral loptu. Nie, tak to sa čudujem. Lebo jednak nám režia nedala ani len opakovačku, Martin Dubravka si nastavuje stenu. No a vyzerá to na Savoslaja, ktorý ide strieľať, ale nie som si istý. Nie, je to Alexis McAllister, ktorý rozohrá nakrátko a neviem, no výborne sa presunuli, ale nebolo to úplne ideálne zahraté podľa mňa, takže ja si myslím, že táto prihrávka do behu určite bude mať oči. Skúsime to s Elmalom potiahnuť dopredu, ale ten si to skúsi zaseknúť naspäť. Teraz prihrávka do stredu cez Nipana, ten má šikovné nohy, ale fantastický obranca, respektíve pravdepodobne defenzíva zasiahla. My to teraz s Jonesom skúsime podržať. Tak toto bolo veľmi riskantné, keďže som chcel podržať loptu. Teraz opäť fantastický, ale Alexander Bach ešte lepšie. A toto je škoda, že to spracoval opäť hráč Liverpoolu. Mali by sme trošičku proti ním vystúpiť viacej, lebo nevieme sa dostať cez našu polovicu. Pozor na tieto lopty. Teraz skúsme to späť a opäť nás oberajú o loptu a obierajú, tu rozprávam hociaké hlúposti, jak som z toho v šoku. Ale tak samozrejme nemôžeme podceňovať takéto týmy, aj keď sa im nedarí, hej, to je absolútne logické, lebo však, Pane Bože, to sú obrovské mená, obrovskí hráči, klub s obrovskou históriou, takže skôr je poľutovania hodné pre nich, že sú na tej pozícii samozrejme a oni určite by radšej tam videli nás. Teraz perfektná práca od Lermu, skúsi vystreliť, ale nevyšiel mu ten krok správne úplne. A škoda, Morris teraz môže zobrať loptu Elmala vynikajúco, ten si to skúsi zaseknúť, skúsi potiahnuť a to už bolo pár krokov navyše a toto neviem čo bolo, lebo mal som magnet na nohách, trikrát som stlačil strelu a ani raz nevystrelil hráč. Opäť chyba Liverpoolu, tiež prišli o loptu. Elmal to skúsi posunúť na Dela Vegu alebo na Zeného, ktorý ešte posúva na Dela Vegu. Zene opäť nie, nedostane sa k lopte. Tak toto bola skrumáž. Konečne sa mi rozprúdila krv v žilách, Pane Bože. Zatiaľ taký zaspatý zápas to bol. OK, výborná práca od Dojga teraz a teraz ešte lepšia práca od McAllistera, ktorý prihral Salahovi a ten pohodlne vpredu. Opäť perfektná práca od našich, ale zle zbierame tie lopty. Obrana funguje dobre, ale nevieme potom prihrať. To je obrovský problém, čo je na našich kopačkách nejaké. Ich máme ťažké, alebo jak by som to nazval. Poďme to už ukludniť domov na malú, na Dubravku a poďme si oddychnúť do šatní. Sme späť v druhom polčase a povedali sme si veľa slov. Pozitívnych ich veľa nebolo, takže rozhodol som sa, že s chalanmi vyskúšame niečo iné. Pôjdeme do ofenzívy, vystúpime s hráčmi tak, aby na nás
aby si mysleli, že máme otvorenú tú obranu a snáď keď nebudeme robiť chyby, tak by sa nám mohlo podariť aj sa nejakou takouto lohtou dostať za obranu a teraz škoda toho zbrklého strelenia gólu. Máme tu prestup v ženskom futbale. Gratulujeme. Rozhorávka nakrátko. Teraz perfektná práca od chalanov, ale Zene sa nestihol vrátiť. No, neviem. Nie som s jeho výkonom dneska veľmi spokojný. Teraz tlak z našej strany, ale pozor, aby sme neprepadli. Teraz výborná práca od chalanov z Liverpoolu, ale aj dobrá obrana naša. No a uvidíme, čo sa s tým našim útočným módom zmení, že či si len urobíme obrovský problém a teraz Dúbravka fantasticky nohou. Ten bránkar je neskutočný. Skúsime to presunúť dopredu. Pomer rýchlejšie, chalani, vzdialte sa trošičku od seba. Výborne. Zene si to spracuje a je to vedúci gól. Výborný progres chalanov do 16-ky, poposúvali si to tam ďalej a perfektná práca nakoniec od Zeneho. Všetci traja chrbtom stáli k bráne a tí hráči nevedeli, čo majú robiť, takže výborná práca a teraz to zatiahneme trošičku, respektíve vrátime sa do pôvodného rozostavenia. No tak, jak som nebol spokojný, tak teraz si to zvládol výborne. A v 62. minúte vedieme proti Liverpoolu 1-0. Ten zápas, no, nie je úplne najkrajší, nebudeme si klamať, ale je to, jak to je. Myslím si, že je určite zaujímavejší zápas ako proti Chelsea, čo sme hrali. To bola hrôza proste. Neviem, prečo hrali takým spôsobom. Teraz to nebolo úplne dobre vymyslené z našej strany, to prenesenie, a je tu tým pádom diera trošku, ale dobre si to spracovali chalani. Skúsme vysunúť Dúbravkom na Zeného a perfektne to precentroval na Elmalu. Ten by to mohol podržať trochu, ešte si to vráti späť domov a skúsime vysunúť chalanov, ale nepodarilo sa. Teraz riskovali offside, ale našťastie to pre nás potiahli dozadu, lebo niekedy je ten risk offsideu aj ziskový. Teraz Delavega by to mohol potiahnuť. Perfektná práca od neho. Kerkeš ho nezvládol. Teraz si to spracuje a Zene dáva 2-0. Zene dáva na 2-0. Perfektná práca. Druhý gól Kaliho Zeného. Výborné spracovanie lopty, ale perfektná práca od Delavegu, ktorý sa nemýlil to prihrávkou a Zene to trafil perfektne. Poďme aj vystriedať rovno. Striedame teda chalanov, trošičku ich necháme oddychnúť poda ktorých a 2-0 vedieme nad síce 11. tímom v tabulke, ale stále je to Liverpool s obrovskými hviezdami a veľmi dobre sa im darilo v prvom polčase, boli lepší podľa mňa, ale aj keď teda štatisticky to vyzerá, že mali iba jednu strelu za celých 76 minút, čo je strašne málo pochopiteľne, ale teraz pozor na tieto lopty. Výborne ste si to spracovali. Pozor na to, chalani. Dúbravka. Tak ty si... Ja už neviem, ja ti dám bonusy, prémie, všetko. Normálne, že všetko, čo budeš chcieť, ti dám. Lebo ja osobne si myslím, že Dúbravka je zodpovedný za to, že sa nám takto darí a teraz Delavega.
To skúsil z otočky, ale nepodarilo sa. Teraz Dojk dobre spracuje na McGreeho. Ten skúsi vrátiť Dojkovi, ale bol tam krytý a nebolo to úplne ideálne. Dojk sa teraz fantasticky vrátil, ale Malanda urobil chybu a teraz je tam diera. Pozor na to ešte, dokonca majú výhodu. Dubravka zrazené na dvakrát a budú kopať rohový kop. Mali sme ešte posledné striedanie, teraz pozor na to, Dubravka nemusel zasahovať, ale Van Dijk skoro. Myslím, že to ani nešlo veľmi mimo. No tak toto bolo tesné. Tak treba povedať, že majú aj trocha smoly. Ako som spomínal, v prvom polčase mali viacej z hry, aspoň mi to tak prišlo. Prišli mi o dosť aktívnejší ako my, teraz pozor s Whittakerom, škoda. No ale nezvládli úvod druhého polčasu a tam sa nám podarilo trošičku prevziať opraty zápasu. No a myslím si, že potom sme opäť nádhernou akciou a hlavne Della Vega, keď to potiahol, Zene sa už potom nemýlil. Zene by to teraz mohol vrátiť ešte, respektíve Dele, ale Zenemu sa už nepodarilo završiť hat-trick. Skúsime ešte s Lermom z diaľky vystreliť a možno nám dajú ešte rohový kop. Je to tak? Poďme to skúsiť poslať do 16 a s Malandom odhlavičkovať, ale to už bola pravdepodobne posledná akcia zápasu. Je to tak, vyhrávame 2-0 nad Liverpoolom a myslím si, že potvrdzujeme svoju top formu a určite sa pozrieme aj na tabuľku, ako to vyzerá tam, pretože na to som veľmi zvedavý. McGree nám ďakuje, že sme ho zaradili do zostavy. Odohral si fajn zápas, takže verím, že to bude poučenie pre teba do budúcna a že budeš odvádzať podobné výkony. No a čaká nás ešte jeden zápas a ten bude simulovaný proti Nottingham Forestu a tým ukončíme ďalší mesiac. A oni majú takú kostrbatú formu a verím, že by sa nám mohlo proti ním dariť, sú na 15. pozícii. Takže tak a my pôjdeme do zápasu s touto zostavou, no a ideme to odsimulovať. No a výsledok je 2-1 výhra nad Nottingham Forestom, perfektná práca, prestrelali nás 7-3, opäť Dubravka čaroval, tak to je neskutočné, idem sa rovno pozrieť na jeho hodnotenie. Mal 7,5, takže výborná práca z jeho strany. No a ako to vyzeralo v zápase, strelec už v 11. minúte otváral skóre na domácej pôde, ale v 30. minúte Kalimuendo vyrovnal. No a tým pádom sa do polčasu išlo za stavu 1-1 a v 63. minúte opäť strelec skóroval, takže perfektná práca z jeho strany, dvojgolový strelec a s menom strelec, takže paráda. Z 3 striel iba sme svietili 2 góly, takže aj čo sa týka využívania šancí, perfektná práca. Dele sa nám ozýva, že potrebuje viacej hrať, spolieham sa na teba v kľúčových momentoch. No a máme tu aj scouta z juniorky, ktorý je práve v Českej republike, takže môžeme sa ísť na to maknúť. Brankár Tibor Hájek, výborne v 14 rokoch 175 cm, 3 až 5 herných štýlov na brankára, fantastické. No a ostatní chalani vyzerajú, že ich odmietneme. Tu ho máme, Tibora, takže má 3 herné štýly, môžeme sa ich na ňo pozrieť, odkláňanie, lapač centrov a prácu s nohami. To je veľmi niečo podobné ako náš Martin, takže verím, že toto bude veľký hráč raz a má pred sebou skvelú budúcnosť. Brankárov máme všeobecne výborných, takže ale najväčšie naše hviezdy juniorské sú práve William Stewart z Anglicka a Tibor Hájek, 14-ročný z Českej republiky. No a tabuľka vyzerá nasledovne. Po 28 zápasoch Newcastle vedie Premier League s 5-bodovým náskokom po zisku 64 bodov, takže fantastická práca zatiaľ od nich. 10 zápasov do konca a majú pomerne slušný náskok, ale ten sa dá ľahko stratiť, naháňa ich City. No a my sme aktuálne na 5. pozícii s 54 bodmi, za nami na 6. pozícii Manchester United. Čakajú nás ešte zápasy v FA Cupe, z Carabao Cupu sme vypadli, takže
ešte nás toho čaká viac ako 10 zápasov, minimálne 11, keďže ešte hráme aj v FA Cupe. No a na spodku tabulky to vyzerá aktuálne tak, že Everton, Southampton a Coventry sú na posledných zostupových pozíciách, ale vidíme, že ani 15. Crystal Palace vôbec nie je ešte so 100% istotou mimo hry. Brentford už to má lepšie, ale stále je ešte dosť zápasov do konca. Vo Francúzsku je to nezmenené po 24 zápasoch, teda PSG na čele, ale Olympique Lyon stráca sílu trošičku a klesá. Asi tam mali niekoľko prehier. No uvidíme, že ako sa im bude dariť. Štrásburg ich predbehol, to sú dva týmy, ktoré sledujem, takže teoreticky tieto sa budú biť o tieto európske poháre a uvidíme, čo z toho vznikne. V Bundeslige Bayern sa dostal do čela, v Taliansku je to Atalanta, no a v Španielsku Barcelona pred Realom Madrid, ale sú tam tie zápasy k dobru, videl som to aj v Taliansku, aj v Nemecku, takže bude to ešte zaujímavý záver sezóny. No a tu by som to ukončil, priatelia. Máme za sebou 4 výhry, 1 prehru a postupili sme v FA Cupe, darí sa nám držať sa na tých európskych pohárových priečkách aktuálne stále. Máme výbornú formu aj proti tým kvalitnejším súperom, takže je to skvelá sezóna zatiaľ. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, ak sa vám video páčilo, tak budem vďačný za akúkoľvek interakciu, či už to bude formou lajku, komentu, prípadne odberu. Ste skvelí, ja vám ďakujem ešte raz a držte sa, čaute.